Takže čaute môjho tretieho videa. No, tretieho alebo... No, hej, tretieho. No, ja som nevedel a... Počkajte, to YouTube, čo to tu mám? No, sorry, že som tu mal túto kameru. To mám to... Kade natačí. Takže hľadku už mám hotovú. Kúkneme sa do arény a to budeme do Ricky na nás utočí. No tak pekne bude. Nevadí. Vylepšiť sa bude. No. Wow, 3, 32. No ty vole, to je macher. 68 neporazí 65. Ja si tu trochu stíším ten hlas. Jak chcete vidieť, tak tu je a tu som vyhral tento na hrdielnu tohoto dinosaura debilného. Tohoto králička proste ho nemôžem poraziť. Ale vždycky mi to video. No tak teraz ma už dal. No tak, toto sme tu ešte nemali. Teraz moja druhá táto. Ináč mám 6 vecí spojené. A keby ste chceli, tak mi napíšte do pošty, ak nemôžete, tak napíšte do video. Alebo... ja neviem, proste. Dobre. No. Dúfam, že už dám tú sedmičku. Lebo naposledy, keď som bojoval proti úroveň studia, tak som nevyhrala ani teraz asi. No tak to nie. Až niečo. To nám skúsil ten zlatý nám zadal. Na červiel takto. No čo som teraz. Radšej zoberiem. Teraz ukážem brachovi postavu. No, ale to píšem svoje. Ja to nemám v pamäti, lebo ja som kedysi mal strašne veľa postav. Teda som... No tak jen tomu nechám, lebo on potrebuje obratnosť. Do arény, počkať, ešte ho je lepšie. Počkaj, nech zautočí proti mne, ale neviem, že vyhrám. No nie. Skoro ma dal.
Túto postavu som založil ale sorry, že som takáto malá úroveň. No takže sa pomaly s vami budem učiť. Dajte like alebo odober. No a napíšte do komentárov,